ja nerad veľmi hodnotím zápas tesne po zápase, ale ako myslím, že sme mali veľmi kvalitné stretnutie. Ja si myslím, že prišiel najlepší tým Sereď, jeden bol a je jeden najlepší tým, ktorí sem prišli a bol to kvalitný zápas o šanciach, potom o ten jeden gól dá viac a vyhru. Som veľmi rád, že sa nám podarilo pretlačiť o ten jeden gól a boli sme lepší o ten jeden gól, ale ja hovorím, ten zápas sa nevyvíjal pre nás dobre, potom našťastie sme rýchle zrovnali a super nevyužil nejaké 2-3 čisté šance, takisto aj my sme využili 2-3 čisté šance, čiže ten zápas mohol skodiť kľudne 3-2 pre nás alebo 2-3 pre nich a nakoniec sme našťastie o ten jeden gól vyťazili. Tam na začiatku bol tlak, potom Sereď dala gól. Trénujete aj nejakú psychiku, že v zápätí ste dokázali vyrovnať? Tak samozrejme to trénovanie psychiky momentálne v týchto nižších súťažiach nie je až také, väčšinou sa to trénuje v ťažkých zápasoch, ale tieto ťažké zápasy ukazujú hlavne toho, že na čo všetko máme, tie zlomové momenty, ako dokážeme riešiť, čiže vidím, že tento zápas nám ukázal strašne veľa pozitívneho, ale takisto aj veľmi veľa negatívneho, kde musíme veľmi popracovať, aby sme boli v budúcnosti úspešní. Nemuseli by sme mať aj šťastie, aj to, že sa naklonila aj šťastie aj výsledkov na našu stranu. Práve tie negatíva môžete menovať? Radšej si to nechám pre seba, ale myslím si, že nemôže sa stať fáza, keď hráme o jedného menej a úplne stratíme stred pola, kde vlastne zbytočnými nejakými hádkami sa úplne rozglejíme a tam nastali také euforické veci, ktoré mohli skončiť zbytočnými gólami a v tej časti sme mohli stratiť zápas. 3 zápasy, 9 gólov, 7 strelcov, vyzerá to, že mužstvo je vyrovnané, staviate na ten kolektívny výkon skôr ako individualitu v útoku? Tak ja z dlhoročných skúseností viem, že ten kolektívny duch je ten najlepší, lebo keď sa nám je dobré, keď máte individuality v manšafte, ale keď samozrejme aj prevláda ten tímový duch, čiže je dobré, že veľa hráčov prispelo k tým gólom a výsledkom a to myslím, že dodáva chlapcom ten entuziazmus za to, že vlastne každý môže rozhodnúť zápas a každý je potrebný, či už na tribúne, niektorí, čo sa nedostali, alebo tí, čo sú na lavičke, alebo od prvého do posledného. Každý má právo a je potrebný ten tým. A tento vlastne tým, keď bude takto hrať, tak môže byť jedine úspešný. Takže druhý zápas, druhý gól, opäť raz krásny, je to normálny gól streliť. Popravde nepatrí medzi nejakých akože kalnérov, takže som rád, že tam padá takto. Keď už dám nejaký gól, tak to stojí za to. Dneska, ako by si sa odletel zápas? Veľmi dobré tretie stretnutie, dlho som takýto zápas už nezažil v tretej lige, takže bol som sám prekvapený tempom, bolo to trošku nervózne ku koncu už, ale to tomu patrí. Myslím si, že veľmi kvalitné tretie ligové stretnutie. Čo bolo vaša najväčšia zbraň? Myslím si, že kolektívny výkon sme podali hlavne v prvom polčase. Dobrý bol ten teda môj kontaktný gól, to bolo šťastie, že do polčasu sme vyrovnali ešte a potom teda z penalty sme dali gól. Ten druhý polčas bol trošku slabší, tam nás trošku zatlačili hostia, už aj o 10, ale to patrí k futbalu, zvládli sme to. Možno nejaká vaša slabina, z ktorej nemôžete ťažiť? Mohli, tak strata koncentrácie v druhom polčase bola po vylúčení práve, kde sme mali držať loptu, tak práve sme to vypustili trošku v strede a tam boli nebezpečné hostia. Tam veľmi dobre hrali kombinačne a videli sme z toho, že mali aj vlastne 3 tutové šance, ktoré keby premenili asi to inak. 3 zápasy, 9 gólov, takže musí byť aj pohoda v kabíne, ja si to prenášam do ihriska. Strelecká pozícia je zatiaľ veľmi dobrá, takže ráno dostaneme na tejto